Správy televízie Severka. Predstavenstvo cechu kachliarov a krbárov Slovenskej republiky zorganizovalo vo Veľkom Rovnom minulý víkend trojdňový už v poradí 14. snem cechu kachliarov a krbárov a ich sympatizantov spojený so školiaco-inštruktážnymi stretnutiami. Účastníkov na tohto ročnom sneme máme cirka do 150. Mávame ho vždycky minimálne jedenkrát až dvakrát, záleží, ak sa dohodneme. Takýto snem máme aj spojený aj s nejakými technickými odbornými prednáškami. Bude sa tu rokovať na tomto sneme, preberať normy. Budeme hodnotiť samozrejme staré roky, čo sme urobili s činnosťou, lebo náš cech robí aj kurzy rekvalifikačné na kachliarov a kominárov, čiže snažíme sa vychovávať týchto záujemcov o toto remeslo. Okrem toho, že riešime tú administratívnu stránku, tak máme tu i predvádzanie rôznych typov pecí, krbov, sporákov, testujeme to, meriame, tu máme tiež za nami jedna piecka, ktorá sa bude dneska odskúšavať za prítomnosti odborníkov. Sa tu zúčastňuje cirka cez 100 živnostníkov, tak máme záujem poznať aj ich nálady, problémy, názor na výkon štátnej správy na úseku živnostníckeho podnikania, tak aby sme zmonitorovali poznatky z aplikačnej praxe a uplatnili ich v metodicko-riadiacej činnosti všetkých živnostníckych úradov v rámci Slovenskej republiky. Jednou z hlavných tém boli skúsenosti s tvorbou noriem, ich aplikáciou v praxi a doporučenia na návrh postupu pre ich revíziu. Fakulta strojní ČVUT, Ústav energetiky, byl požádán o revizi normy 155-44N. Pan Bitera měl vážné pochybnosti o správnosti některých odvozených empirických vztahů. Udělali jsme revizi, ta výsledky revize vyšla v energetice v loňském roce čísle 6. No a já teďka budu povídat, co se děje dál, když se snažíme tu normu spravit. Podle této normy se nedá vypočítať to, čo podľa tej normy sa vypočítať malo. To znamená, že aby sa dali počítať tá pec tak, aby mala nízke emisie. Núti, aby si kachliari kupovali program, ktorý stojí od nejakých 1500 do 3000 eur. Každý rok by mal by sa zakúpiť upgrade, ktorý stojí nejakých 300 až 600 eur. A výsledkom tej normy je to, že na konci je účinnosť, ale účinnosť nehovorí o účinnosti telesa, ale hovorí o účinnosti horenia v ohnisku. Pre zákazníka alebo pre používateľa to vykročenie telesa nie je dôležitá až taká tá hodnota horenia, lebo ak sa aj spáli s účinnosťou 70% alebo 80% v ohnisku, ale ďalej kominové straty budú 60%, tak to je stratil logický prínos pre toho, kto si to telo chcel postaviť. No tak určite je dobré, keď sa odborná verejnosť schádza a rieši nielen nejaké propagačné veci, ale keď sa zaoberá aj takými témami, ktoré tu budú odznievať, pretože technická normalizácia alebo úroveň technických noriem je veľmi dôležitá z pohľadu správnej praxe. A najmä v tých oblastiach, ktoré majú súvislosť s bezpečnosťou, ako je napríklad požiarna bezpečnosť. Posledný deň snemu boli schválené návrhy predstavenstva cechu kachliarov a krbárov Slovenskej republiky k toľko diskutovanej norme EN 15544 a zároveň prijaté uznesenia z tohto snemu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.